Aby sa nemyslel česať. Prečo? Buď ako mladý človeče, bude v trende. Ty si nie v trende človeče. Daj mu ja toto spredku trocha dolu. Nie, vraju, tá horka, toto kao vraju horka niš. Ne z boku vraju. Vraju na tarzanku, nie? Nie, vraju na tarzanku. Počuje, spravti jeho na Janošíka, aká tarzanka bre. Sprav Janošíka s ňou. Napišem troška dolu. To ma snima, to ide na internet. Asi, že Facebook bude hrkotať. Príde domov a nikto nebude poznať, pičku máte. Áno, že môžeš predať zem, sestra nepovie nič. Ahaj ma bre, jebem ti na rovko bojaky. Ale ten už počal len zasmáte. Poču komentář. Ako ste pale vraj tak pekne ostrieli, na mňa teraz zavne nastrihajte. A mene si hútali si na proste. Meni ak ma zajebe, Aj si chcem striať. nebojte, ani povie. Aj teme to voláš, ľa tam utrčí sa. Tuto si zabudol troška. Nezabudni. Začnem pustiť normálnu muziku. Môžeš to aj spovedať, to je kurec. Neboj zaskočiť Zajde 202. Vrač nájsť, zabíja. Vieš, nejde. Aľak sami. Kde, čo chýba? A či mašinka ešte završiť, nie? Dobre? Čakaj. No aj ohoj. A je dobre, tu si chcel klátiť do tak si vraju. Horka nedela mi nič, tak? Tak si vraju. Pipni, pozri. Nazadku ešte mu zober troška. Ešte mu zober, čo kurec? Tu poď. Aj tuto zadok? Naľa horka, vieš, aby mu ostali. Ty horka si nechceš vôbec podkrať. Nič. Dobre. A tak vraju, nie? Je to zbok. Hľad ako pekne, pozri. Aj ako bušteria. Daj mu ešte. Hej! Keď ostrejú, ten sa opäť. Hej! Ajde, potom aj ja som našiel re. Hajde. Vidíš, Lele, čo ty? To je bávam sa na čo. Daj mu ešte kečku dolu. Čakaj, tu je dobre. Toto je ešte. Kečku nijako nejde. Kečku vraju, že nijako dirať. Ale náš, ako si kázal, tak... Začína mašinka. Daj mu završíme to taká, lebo ja som teraz uspel, ako som mohol nožnicami, teraz mi začí mašinka. Kde je mašinka? Kaj sú pre mašinku? No, tak príde, ale hneď mašinka. Takto pekne vyzerá. Takto na oko pekne vyzerá. Víš čo vravia? Vraj aj ľuďom sa páči. Hajde, kto je sledecí, aha? By som mohol fyzický salon otvoriť. Ladne. Počkaj. No, dešťačka viac. Dahajú do piči. Dobre. Vraj dosť čačkania. Dobre. Chceš zrkálko? Aj To nespísam materné. Nepapuľuj. A neviem, no. Predku trocha. A som dobre výšku porichtila? Nedám spred. Výška je dobrá? Nedá. Ajde, choď mašinu. Si zedol, že si žlúbky.